Milé dámy, vážení páni, dnes vás všetkých srdečne vítam v obci Dubrava. Áno, priatelia, prinášame vám ďalší jeden z našich vlogov, kde môžete vidieť, ako by mohol vyzerať práve váš deň D. Avšak mnohí z vás sa nás pýtate, čo patrí k pravej poriadnej východniarskej svadbe. Samozrejme, dnešná naša odpoveď v našom vlogu je dobré jedlo, dobrá zábava, dobrá hudba, a samozrejme, neodmysliteľnou súčasťou patrí ku tomu aj tanec. Aby sa dnes dobre tancovalo našim mladom manželom spolu so svadobčanmi, o to sa postarávame práve my, ľudová hudba Marada Škvarlovci z Lipian. A nezabudnite, priatelia, lajkujte našu fanpage stránku ľudová hudba Marada Škvarlovci a odoberajte náš YouTube kanál Toron Marada Škvarlovci Oficiál. Ahojte všetci a poďte si s nami vychutnať túto skvelú atmosféru v obci Dubrava. Čaute. Dámy, môžete nám zakývať do kamerky? Panečku, môžete. Rado, fotograf, pozdravuje našich divákov. Ahoj. Chceš jebúško s jebkou rozprávať? A toto je, priatelia, priama živá atmosféra, kde sa podáva už jedlo v obci Dubrava. Ale nemáte? Áno.